Na septembrovom rokovaní Mestského zastupiteľstva sme schválili zaradenie bývalého evanjelického cintorína do zoznamu pamätihodností mesta Košice. A toto územie, kde sa teraz nachádzam, je v podstate bývalý evanjelický cintorín, ktorému hrozilo pred niekoľkými rokmi, že bude zastávaný bytovým domom. Občianskym aktivistom sa podarilo územie zachrániť a dlhé roky chátralo. Od roku 2019 pracujem na tom, aby celé územie vyzeralo inak. Bolo zverené do správy mestskej zelene, ktorá vykonáva údržbu a spoločne s mestom Košice pracujeme na tom, aby kaplnka, pohrebná kaplnka Paul Roth, rodiny Paul Roth, ktorá sa tu nachádza a je národnou kultúrnou pamiatkou od roku 1981, aby bola zachovaná a celá zrenovovaná. Investícií do opravy kaplnky dnes bráni to, že kaplnku mesto Košice nevlastní, ale pracujeme na tom, aby bola kaplnka zapísaná do majetku mesta Košice.